No, toto je výborná správa, lebo to všetci, naozaj už vidíme všetci. Podľa zverejnených prieskumov sa čoraz viac Američanov obáva o duševné zdravie najmocnejšieho muža sveta, prezidenta USA Joea Bidena. Na jednom z kongresov horúčkovito hľadal v sále kolegyňu, ktorá bola už mesiac po smrti, a sám Biden vtedy kondoloval jej rodine. Po inom prejave zase úplne stratil orientáciu, tmolil sa po pódiu a zasvet nevedel prísť na to, ako sa dostať von z tej sály. Inokedy si zmýlil vojnu v Iraku s vojnou na Ukrajine. Rýchlo sa síce opravil s tým, že má Irak v hlave preto, lebo tam vo vojne zomrel jeho syn. Jeho syn však zomrel o 6 rokov neskôr v Spojených štátoch. 80-ročný Joe Biden chce kandidovať znova, pričom aj mnohí činovníci z radov demokratov pochybujú, či má na znovu zvolenie dostatočné mentálne zdravie. No, je to teda na pováženie. Je to na pováženie, ale zase na druhú stranu je to logické, že v takomto veku, akože prečo nás to prekvapuje? Ja v jeho veku si ešte zmýlil dve veci, ja budem rád, že dve veci mám v hlave, vieš, v tom veku. že reálne podľa mňa väčšie, lebo zoberte si to, čo sme teraz prečítali, keby dáme preč meno Biden a dáme tam Andrej Danko, úplne sedí, vieš? Úplne sedí a pritom on je vo veľa mladšom veku, vieš? Ano. Tam, akože podľa mňa, ja keď som sa díval na Andreja Danka, presne to videl, keby to bol Joe Biden. To je ten pocit, že máš otvorených 18 okienok na počítači, z toho 15 ti zamrzlo a nevieš prísť na to, odkiaľ ide tá hudba. Vieš, akože pozeráš. A to je presne, keď sa pozeráš na týchto politikov. Tam jediný rozdiel medzi nimi dvomi je ten, že keď sa pozeráte na toho Bidena, tak máte pocit, že či náhodou on už není po mŕtvici. Zatiaľ čo, kým sa díváš na Andreja Danka, máš pocit, že ty si po mŕtvici. Ja toho Bidena chápem, lebo my skôr narodení zabúdame. Moja jedna spolužiačka si zobrala muža, ktorý bol o niekoľko rokov od nej starší a už po dlhých rokoch bol zdementnený, no chudák, veď mal na to aj právo, aj toľko rokov. A keď mu servírovala obed, tak sa jej opýtal, že a ty si kto? A ona povedala, no veď ja som tvoja žena. To je vylúčená vec, takú škratu by som si žila. A druhý taký detko išiel so svojím vnukom do zoologickej záhrady a hovoril, že prečo sa na nás tá gorila tak čudne díva? A vnuk povedal, starý otec, tichšie, veď ešte sme len pri pokladni. Ja len krátko, že viete, čo je u Bidena super? Lebo naozaj, že on sa každé ráno zobudí s tým, že mu niekto povie a prezradí, že je prezident USA. To je radosť. Nie, každé ráno sa poteší. Každé ráno začne s takým entuziazmom. Ale všetci naozaj tu hovoríme zatiaľ, že by sme to neodsudzovali, že vek je vek. Ja s tým v podstate súhlasím. Len teda neviem, či by som v takom veku išla robiť prezidentku. A to chce kandidovať znova? No veď toto je tá hrôza. Ale takto. Vek je naozaj vek, je to prirodzené, že ľudia zabúdajú a inak myslia. Ja mám krásny zážitok z minulého víkendu zo soboty. Boli prezidentské voľby v Čechách, to musíme spomenúť, preboha, to bola udalosť. A my sme išli k našim kamarátom, zobrali sme fľaštičku vínka, že teda budeme to sledovať ako hokej, že budeme teda fandiť a tak sme aj... Fľaštičku. Dobre, tak tri. No a sme sledovali a tak sme popíjali a tak a teda už keď bolo jasné, že vyhrá Petr Pavel, tak sme si otvorili tretiu a tak sme veselo popíjali a bola tam aj maminka tej mojej kamarátky, stará pani, už teda dobre nad 80, ale ešte tak v celku prirozume, tak sme aj jej naliali, teta, tak Petr Pavel a tak, a ona tak povedala, ale však na zdravie, však aj fešák je, aj vyzerá tak rozumne, ale priezvisko by dáke mohol mať.